koľko máte rokov? To je málo. 80. 80, tak to už dlho nebude trvať, že? A vy koľko máte? Opäť menej. Opäť máte 75? Tak. No 80, no tak dobre, tak ešte pár rokov tu budete. 155. No, takže takto to bude. Tu ešte sa bude musieť táto generácia vymeniť, pretože to je beznádej. Pre mladých ľudí je to beznádejné. Pretože títo budú voliť Fica až do smrti, že? Tak. Takže nech žije smrť. Ďakujeme. V Trnave Renátku Zmajkovičovú. Renátka, vítaj. Nech žije Renátka, nech žije Renátka. Pekný zážitok. Ale Fico je najlepší. Fico je najlepší. Fico je najlepší. Nech žije Fico. Nech žije Fico. Ďakujem pekne, ak dovolíte. Ja sa volám Zuzana Čaputová a ja bojujem proti zlu. No, ja tak bojujem proti zlu, že nič zlé na mňa nikto nesmie povedať. A ja to garantujem vám, že na mňa nič zlé sa nedozviete, pretože ja si vyberám len takých novinárov, že píšu o mne len dobré veci. Takže keď budem prezidentka Slovenskej republiky a budem robiť zlé, vy sa o tom nikdy nedozviete. Takže zvolte ma za prezidentku, postavíme sa proti zlu všetkých novinárov, ktorí by o mne písali zlé, ktorým ja podozrievam, že by mohli niečo zlé o mne napísať. Ja takých novinárov na moje tlačovky veru púšťať nebudem. A ja sa volám Zuzana Čaputová a chcem byť vaša prezidentka. Ľudia nevideli, čo sa stane, keď za 40 centov je použitie záchodu, niekto nezaplatí. Na tento človek ide tuto na záchod. Pane, už ste hotoví? Takže tak. Toto je SAS? Áno. Ja, to sú fašisti. Ale vy u každého robíte. Fašistické svine! Vaša excelencia! Práve som rozmýšľal, kto mi chýba. Počkajte, pán Šušulín. Prestaňte byť sprostý, ja vás častočne ospravedlňujem. Tu na Vánskyho, ktorý vykrikuje Matovič je najlepší! Tu na Vánskyho, ktorý vykrikuje Matovič je najlepší! Tu na Vánskyho, ktorý vykrikuje Matovič je najlepší! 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 Všetci si robia prečo? Toto je krajina športu, krajina kolečka. Žibulami máme krajina kolečka. Asi nestíhali. Nestíhali. Nevedia. Úplne sa kraje. Kolečka. Tak sa kraje cibula na chleba. Tak sa kraje cibula na chleba. Viete prečo? Pretože tá cibula, keď sú koliečka, sa prilepí. A môžete behať a nespať. Ale keď nás na vačke pozrieť, pretože to padá na koliečka. Rozumiete? Vidíte, nie je doma si na cibulu, pretože my hore... Ja som kraje, ja kraje. Kto to kraje? Ukážte mi. Kto kraje cibulu? Kto kraje cibulu? Že takého nie je. Kto kraje cibulu? Na koliečka. Nie, tak to bola žena, ktorá nežila v masovej cibulu, pretože my všetci, čo sme vyrastali v masovej cibulu, vieme, že sa to kraje na koliečka do piče a nie na štvorčeky. Prečo? Pretože keď beháme von, ste prišli von, ticho teraz, lebo musím preklikovať. Hej, dole s tým, lebo teraz veľmi dôležitú vec chcem povedať. Toto vás bude zaujímať, čo ja teraz poviem. Toto vás bude zaujímať, čo teraz poviem. Čo sa tuto deje? Tu sa kraja cibula na štvorčeky. Čo to znamená? Že tá osoba... Že s chlebom sa nebehá. Pičo, sa beha. Ale počúvajte. To znamená to, že tá osoba
nikdy nevyrastala v mašnom chlebe s cibulou. Ja Totižto. som vyrastala, ja som to krajala. A prečo to krajete na štvorček? A prečo to nekrájete Od na... malička. A chcete tak, Prečo to nekrájete na štvorček? Viete čo, on sa vám nechce. Nie, počkajte. Teraz pointu ja tu robím tu, že na masky chleba sa kraja cibola na krúžky, preto aby ten krúžok bol prilepený, aby sa s tým mohlo behať po celom dvore. My sme behali, ako deti sme behali, tak držte hubu, ja teraz niečo vysvetlím. Dobre, neskážte mi do reči, dobre? Čo tu kričíte na môj manžel? Ja prepáčte, tak to... Poďte odtiaľto preč. Bravčová hlava, sa preukáž. Ešte raz to povieš, ma zlomí nos.